Dobrý deň, toto je tretie video, v ktorom budeme pokračovať a venovať sa chart tradu, to znamená obchodovaniu z grafu. Tak ako som popísal túto funkciu v predchádzajúcich dvoch videách, v tomto videu sa budeme konkrétnejšie zaoberať umiestňovaniu obchodov cez chart trader. Tak ako sme už v predchádzajúcich videách naznačili, chart trader, funkcia chart traderu je prístupná prostredníctvom tohto tlačítka, to znamená, môžete ju odobrať alebo pridať. Popísal som vám, že je rozdelený na tri časti, to znamená na funkčné tlačítka, v ktorých máte zadávanie príkazov, na vstupné stratégie a na stratégie na výjdenie z marketu, to znamená exit stratégie. V tomto videu vám konkrétne ukážem zadávanie jednotlivých príkazov, to znamená, ja momentálne market sa pohybuje proti mne, takže spravím predaj za marketovú cenu a otvorím pozíciu. Otvorí sa vám okno, v ktorom vidíte potvrdenie na zadanie príkazu. To znamená, je na vás, či chcete vstupovať na market potvrdením dvoch príkazov. Pokiaľ nie, tak kliknite na tlačítko Do not ask me again, to znamená, týmto odstránite tento medzičlánok. Ja ho zatiaľ ponechám, to znamená, potvrdím, áno, chcem vstúpiť do pozície na predaj za aktuálnu marketovú cenu. To znamená, otvorila sa mi pozícia, to znamená, momentálne som v pozícii na sell, to znamená predávam, čo mám zobrazené tu, to znamená mám pozíciu na sell, čiže som short. Momentálne market ide proti mne, to znamená prerábam aktuálnu danú cenu. Môžeme si to zmeniť kliknutím pravým tlačítkom na pipy, to znamená na ticks, alebo na percentá. Ja to ponechám na mene, to znamená necháme tam doláre. Tak ako som už v predchádzajúcich videách popisoval, môžete si nadstaviť chart trader kliknutím do tohto pola pravým tlačítkom myši. Otvorí sa vám tabuľka, kde môžeme nadstavovať jednotlivé funkcie. To znamená, ja si kliknem formát chart trading, otvorí sa mi tabuľka, kde môžem si meniť jednotlivé funkcie chart traderu. To znamená, v tomto základnom rozhraní mi to ukazuje historické príkazy, to znamená, pokiaľ si na to kliknete, tak budete vidieť šipku, ktorá vám znázorňuje, kde som zadal príkaz. Pokiaľ vám to bude vadiť, tak si to jednoducho odstránite. V tejto časti si môžete nastaviť jednotlivé linky, historické príkazy, základné nastavenia, to znamená stabilný offset a podobne. To znamená, ja nebudem meniť, nechám to defaultne nastavené, pridám si akurát túto funkciu, tak aby sme videli, kde som zadal príkaz. Zavriem to. To znamená, mám otvorenú pozíciu na sell, to znamená na short. Pokiaľ chcem zavrieť túto pozíciu, tak len kliknem na close. V tom prípade mi bude pozícia uzatvorená. Pokiaľ si chcem nadstaviť obchodovanie z chartu, tak môžeme robiť dvoma spôsobmi. To znamená, buď týmito tlačítkami, alebo jednoducho si kliknem do pola a mám tam tlačítko Place Order. Čiže to znamená, teraz mám všetky tri možné spôsoby, ktoré môžem uplatniť na tejto strane. To znamená, dám tam Sell Limit, potvrdím a mám zadaný príkaz nad marketom. Podobne to spravím pod market, Place Order a teraz mi to ukazuje, čo môžem spraviť. To znamená, dám Buy, potvrdím a mám otvorenú pozíciu s dvoma čakajúcimi príkazmi. Upozorňujem, že toto nie je OSIO väzba, to znamená, mám otvorenú jednu pozíciu a mám tam nastavené dva čakajúce príkazy. Tieto príkazy môžeme posúvať ľubovoľne podľa potreby. To znamená, tak ako som vám to ukazoval, alebo jednoducho, pokiaľ ho chcete zavrieť, tak na neho kliknete a bude zavretý. Jednotlivé. Pokiaľ chcete zavrieť všetky bidy, tak kliknete Cancel All. A zostáva samozrejme otvorená pozícia a tu potrebujete buď zavrieť tlačítkom Close, alebo tak ako som predtým spomínal, môžete spraviť reverse, kedy sa vám otvorí opačná pozícia. Ja som momentálne v profite, takže danú pozíciu môžeme zavrieť. Takže v tejto časti sme sa venovali hlavne obchodovaniu cez chart trader, uplatňovaniu týchto častí alebo týchto funkcií na umiestňovanie
na umiestňovanie stratégií, či už vstupných alebo výstupných, sa budeme venovať v ďalších videách, v ďalšej sérii videí, ktoré budú konkrétne zamerané vždy na jednu z týchto stratégií.